turtla. Ty si turtla. Dobré ránko. 64. deň, 21. jún. Noci nám nakoniec tam nespadol. Fúkalo, ale nebolo to až také hrozné. Ani nám asi nebola až taká zima, ako sme čakali. Ani to ráno nebolo až také svieže. Ale zase nevieš, že Bobby urobil uzlíky na predných oných chodíkoch. Aha, no tak vydržal všetko, čo si spravil. Dobre, výborne. Takže sme to prežili a potom začal hneď stúpať kopec a nám to dajak nešlo. Či nám zase trošku vadila výška, ale ja neviem, my sme išli extrémne pomaly 6 km do kopca, akože neviem. Trvalo nám to 2 hodiny, čo? 2 hodiny. Vôbec. Takéto kopce asi vybehneme za hoďku a pol, no. Ale ja neviem, či sme boli nezobudení. A uzimení. Bola zima, už potom ďalej v tých dolinách. Bolo tam kopec potvočíkov, aj primrznutých. Bolo to fakt pekné, kebyže je leto a teplo, tak sa tam hádam všade kúpeme. Ale máme pocit, že celkovo sa tak trošku zozimilo, lebo ešte sme naobliekaní a už koľko? Už 10? Pol 10 môže byť. 10 presne. Stále hore fúkal vietor, akože celkom to bolo výživné. Ešte sme aj na sedle, ktoré sa volalo... Vieš to meno? Donahue. Donahu, hej, bolo to 3300, tak nejak, vysoko. 370. Bol tam nejaký pracovník, ktorý si zapisoval údaje o našom permite. O našom permite, chudák, ten tam bude ešte 7 hodín, však tam zmrzne podľa mňa. Tak nám dal nejaké informácie o... A tam mohlo byť tak asi 5 stupňov a potom fúkalo, akože chladno, no. Hej. Hi. Hej. Takže bola tam fakt zima hore a chalan, že tam ešte bude 7 hodín. No, veľa zdaru. Za takú robotu. A išli sme dole, stále bola zima. Dali sme raňajky, popozerali jazera, všade tu teče voda. Akože je to tu pekné, no tak všetci hovorili, že to najlepšie máme za sebou v High Sierre, tak akože je to tu, stále máme na čo pozerať a baví nás to. No, my asi kopneme do vrtule a skúsime dojsť až do toho Tulum Meadows a stopnúť do Mutov už dnes, aj keď netušíme, kde tam budeme spať, lebo ubytko ďalšie platiť nechceme. Ale tušenie, že stopne sa nám lepšie v sobotu po obede než nedeľu ráno. Tak, pretože väčšinou teraz tí denní pôjdu domov na večer, ako ráno skôr budú prichádzať a nechceme riskovať, že zase zajtra potom sa budeme ponáhľať, aby sme proste sa stihli dostať do tej Yosemite Valley, či jak sa to volá? Áno. Áno. Takže ideme asi dneska tak a uvidíme, ako to dopadne, lebo možno, že sa zase pohádame. Máme tu si také. Zišli sme dolinu. Celý deň bola zima. Celý deň bola zima. Ešte sme dostali tú limču od hikerov, ktorí išli naproti. Dostali sme sa vlastne do Tulum Meadows, čo je centrála alebo vstupná brána pre Yosemite park. Zistili sme, že počasie bude nie úplne najlepšie na pondelok. Je tam nejaká búrka od 2:00 po obede. Boli sme u rangerov pýtať sa na permity, ak to funguje. Tak tí nám povedali, že to treba 3 dní dopredu, s tým, že teraz nám to už dať nevie a musíme sa prispýtať ráno v ten deň, kedy to chceme. Lenže keďže my sme chceli aj z nedele na pondelok spraviť potom hike a potom ešte zostať jednu noc, tak to úplne asi nevychádza, lebo každé ráno sa chodí pýtať. No musíme sa pýtať zajtra, musíme sa pýtať aj v pondelok. Áno, a problém je, že je to asi 1,5 hodiny cesty, lebo je to taký veľký oblúk, takže proste... Čiže keď tam ostaneme a nakoniec na pondelok povie, že tam nemôžeme byť, tak... Musíme ísť preč z trailu. Proste tak. Takže sme tak nejak rozmýšľali, že čo a jak. Dali sme vedieť Raďovi a Gabi. Začali sme stopovať. Asi po 10 minútach sa nám podarilo stopnúť. Celkom nás obchádzali chvíľu. A zobral nás do Lee Viningu dole a povedal, že tam je obchod tiež, že tam si môžeme spraviť resupply a keď tak pôjdeme s nimi potom späť na jedno kempovisko. Takže povedali, že si to rozmyslíme, kúkneme sa tam. Keď sme došli, cena nás presvedčila, že chceme ísť inde. Tak sme začali hneď stopovať. A ešte stretli sme Kita s manželkou. To je vlastne ten chlapík, ktorý nás viezol dole a naspäť z Independence. Keď sme prvýkrát vystúpili z High Sierra. Jak sme prešli Kearsearch Pass. A
a išli do Bishopu a on nám vtedy rozprával, že toto robí, že pomáha a je to dobré aj pre neho, že si zvykne na morskú výšku. A oni zajtra začínajú a že potom idú trekovať. No, tak sme ich tam stretli. Takže úplná pecka. Svet je malý. Hej. Kde sme to? Sme v Mamote, v Mammoth Lakes, v dome lyžiarskej, alebo teda horskej záchrannej služby. A v sobotu im skončila sezóna, tak už sa tu nemusí pracovať. Strašne tam fúkalo, bola zima. A ja som už videla, ako my budeme, keď sa dostaneme do Mamutov, vlastne zavadiť, že či kam ideme spať. Nestopovali sme dlho, ale prechádzalo strašne veľa aut a nikto nezastavoval. A to bolo akože také bežné normálne auta. A potom zrazu z uličky vedľa pri obchode vyšlo super transgalaktické elektrické auto. A to je pekné. Ale sme si hovorili, že kúkaj na to auto, aké je smiešné, títo nás určite nezoberú. Hej, tak kde tí nás obídu, len tak a zrazu? Oproti nám a už na nás kýva hej. A ja hovorím, čo? To ma do nich začali smedek jebnúť. A že máme naskočiť donútra, ja hovorím, ale ja to neviem otvoriť. Nie, to bolo také, že prišli kľúčky, to sa nejak pohlo, ono sa to samo vyklopilo. Hej. Takže stretli sme Veroniku a Krisa. Veronika je z Argentíny, on moc nehovoril, že odkiaľ je. Ja viem, že len že hovoril, že tu v Mamutoch akože žil a teraz oni sa presťahovali do toho livingu. A keď som ešte hovoríme, že my sme presťahovali, že si myslíme, že toto auto nás asi nevezme, že no my sme teraz pekne oblečení, ale že väčšinou, že lebo idú na večeru, že úplne čo robia, alebo teda on, lebo akože asi sa úplne nebudú mať zle. Ona robí vo visitor centre. Robila. A my sa viezli, začali sa nás pýtať, že proste kde zostaneme a tak. Tak sme sa ich pýtali, proste, že chceme niekde kempovať a tak a potom povedali, že OK, že nás zavezú proste do kempoviska. A medzi tak už rozmýšľali, že viete čo, že máme taký domeček, že ak by ste chceli postiel, ale že ak nie, že je to v pohode, alebo sme aj do kempoviska. A ja hovorím, že akože ubytovanie, a že no, a že a koľko to stojí, že, lebo tak mohol nám ponúkať, že nič, že to je zadarmo, že teraz tam niekto zostal, že to proste nám vysvetloval, že čo to tu je za dom. A ja pozerám, že čo, ale že keď nechcete, že keď sa bojíte, alebo lebo tak proste, že oni sú cudzí. A my, že čo? Že kde by som sa aj bal, keď mi dávaš postel, dávaj head, ale nie. No tak nás tu priviezli, ukázali nám všetko nám to aj ukázal v meste, akože my sme... No a potom sme došli tu, inak akože barák otvorený. Že to sa nezamýka, keď budeme odchádzať, nemáme to zatvárať. Hej. Proste sme len kúkali. No a prišiel nám to tu poukázal, že chceš tu bol teplá madrac. sprcha, uteráky proste, madrac, že si máme dať dole. Hore sa máme ísť pozrieť. Hore majú takú spoločenskú miestnosť, kde majú šípky, majú stolný tenis a neviem čo. Majú tam bar a povedal, že ešte vybehnite si hore a hlavne, že zoberte si tam nejaké piva. Čo si, nie, však toto je nebo. Hej, no. Najedli sme sa, nachystali sme si to tu. Boli sme v sprche. A počujem nejaké hlasy a ja že fúha. A že asi možno ešte niekto prišiel, lebo hovorili, že niekto tu možno bude. A potom hovorí, že to som ja Veronika, že a ona mi zrazu dala do rúk proste nejakú sladkú, ja neviem čo tie cookies či čo. A nejaké ďalšie čokoládky, pero, tieto pohľadnice, neviem. Či sme v pohode a že nemôžeme veriť úplne, že čo sa to tu deje. A ona, že nie, že máme si to užiť, že hiking, akože chodenie, že je náročné a potrebujeme si oddychnúť. Takže keď si predstavím naspäť, že dneska v noci hlásili, že má byť -2 vonku, a my sme išli kempovať, v Liviningu na nás fúkalo, prach do očí, zima bola jak hovado. A my sme skončili pod strechou a že sa zase povedíme. A nakoniec spíme proste. Zima proste nebude. Akurát nám je ľúto rád, že z Gabici sú asi ešte niekde v doline. Neviem, kam dneska došli. Snaď to nezamrznú. No. Takže tak. Nie, zase sme šťastkári, čo si povedal. Hej. No šťastia je rozum. No áno. Dobrú noc. Dobre.